Každý z nás prežíva emócie, a to aj online. Ako môžeme naučiť našich študentov, aby rozumeli svojim pocitom v digitálnom svete? Emócie sú pre nás dôležité signály, ktoré nás informujú o našich potrebách. Nepríjemné pocity hovoria, že nám niečo chýba, a tie príjemné, že veci sú v poriadku. Niekedy sú emócie príliš intenzívne a snažíme sa ich potlačiť. Napríklad emocionálnym scrollovaním, teda nadmernou konzumáciou online obsahu, ktorá nám krátkodobo uľaví, ale dlhodobo škodí. Začnite aktivitou, kde si žiaci spomenú na online situáciu, ktorá v nich vyvolala silné emócie a ohodnotia ich intenzitu. Nechajte ich identifikovať, akú potrebu im daná emócia signalizuje. Diskutujte o tom, že namiesto potláčania pocitov hľadáme zdravé spôsoby naplnenia potrieb. Môže to byť napríklad volanie kamarátovi namiesto nekonečného scrollovania. Pomôžme žiakom dešifrovať svoje emócie a nájsť prospešné spôsoby, ako sa o seba postarať aj v online prostredí. Emócie nepatria len do offline sveta. Prežívame ich aj za obrazovkou. Rozpoznať ich a reagovať na ne zdravým spôsobom je základom duševnej pohody. A preto vás pozývame k záverečnej výzve. Pri ďalšej silnej emócii, ktorú zažijete online, napríklad smútok, hnev, závisť či frustráciu, sa na chvíľu zastavte a položte si otázky. Akú potrebu mi tento pocit signalizuje? Môžem túto potrebu naplniť aj inak než scrollovaním alebo jeho ignorovaním? Aj malé uvedomenie môže zmeniť to, ako sa o seba v digitálnom svete staráme.